tú legislatívu na Slovensku, že ako je možné a či sa vôbec dá predávať a za akých podmienok vlastne THC na Slovensku. A plynule nadviažeme vlastne na nový vedný odbor, ktorý sa snažím definovať a ktorý definujem. A je to vlastne, a o tom si povieme ďalej. Jasný. A jak to vypadá na Slovensku? Myslíte, že se tam blízká na lepší časy už s tím THC, nebo jste ještě dál za náma? Myslím si, že na začiatku je treba pochopiť vlastne, aké benefity z tej aktuálnej legislatívy, ktorá sa aj zdá byť taká akože veľmi pochmúrna, aké benefity z toho vyplývajú už teraz a samozrejme, že aj aké sú negatíva. Hej? A vlastne toto všetko ovplyvňuje aj ten vývoj tej legislatívy do budúcna, či v Čechách, na Slovensku, všeobecne celosvetovo. Ako náhle sa niečo v nejakej krajine zmení, jednoducho sa môže akýkoľvek iný štát inšpirovať a pokiaľ sa dokáže, že toto je tá pravda, ktorá tej spoločnosti nejakým spôsobom neškodí, ale práve prospieva, a potom to už pôjde, myslím si, že veľmi rýchlo. No, to už aby to bylo. už za to bojujeme všichni dost dlouho. No nic, nebudu ti dál zdržovat, pódium je tvoje. Ďakujem krásne. Tak ahojte priatelia, toto není pripravená prednáška, pretože ja mám veľmi rýchly životný štýl, preto aj používam konopu, aby som dokázal balancovať tie hladiny, ktoré nie sú v rovnováhe v mojom organizme. A teda verím, že sa vám to bude páčiť a poďme rovno na to. Čo sa týka THC na Slovensku, a ako je možné, že spoločnosť CBDical predáva produkty s významným obsahom CBD, THC na Slovensku v rámci legislatívy, ktorá je veľmi, veľmi prísna, vnímaná v celej Európe ako jedna z najhorších. Musíme sa pozrieť na tie produkty a na tú konopu a na to THC cez ten hľadačík miligramov. Veľa ľudí sa pozerá na finálne produkty, koľko majú percent. A ja mám 40% olej, ja mám 20% olej, ale v skutočnosti toto nevypovedá o tom, aká dávka zodpoveda za ten účinok. To sa vyjadruje v miligramoch. A pokiaľ si pozrieme vedecké štúdie, napríklad čo sa týka využívania THC pri potlačaní bolesti, tak zistíme, že 1 mg postupné navyšovanie, zistiť, aká je tá účinná dávka, podľa toho, koľko miligramov nám pomohlo, a tam sa stabilizovať a popri tom riešiť príčinu toho problému. A keď si pozrieme ešte aj štatistiky, čo sa týka mikrodávok, štandardných dávok alebo tých naozaj vysokých dávok, napríklad pri onkologických pacientoch, tak zistíme, že do 5 mg svet vníma, že je to mikrodávka. Tiež svet vníma, že 0,2-0,3% není nič, čo by mohlo nejaký významný psychoaktívny potenciál, no pravda je iná. Preto som vytiahol našu webovú stránku, pretože sú tam 3 produkty. Jeden produkt je to, čo bežne nájdete na tom slovenskom trhu. Hej, vysoký podiel CBD v produkte, v nejakej fľaške. A potom tu máme tú istú fľašku a pomer 30:1. Stále sa musíme držať toho legislatívneho limitu 0,3% THC. Ale v preklade to znamená, že na fľašku na Slovensku môžeme mať až 27 mg THC. A ak sa bavíme, že 5 mg je strop, kde vnímame, akože končí tá hranica mikrodávkovania, ako je to možné? 27 mg na Slovensku, legálne, vyrobené. Takže poďme ďalej. Ja osobne mám veľmi komplexné zdravotné výzvy, aj po tej psychickej stránke, aj po fyziologickej, ktoré sa snažím riešiť. A teda používam na to vlastné produkty. Moja dávka, kde ja začínam vnímať zmenu vnímania, alebo tú kvázi psychoaktivitu toho THC, je niekde okolo 3-4 mg. A toto je vlastne celá tá pointa tej legislatívy, že ak v Čechách máme 1%, tak tá istá fľaška môže mať 81 mg THC. Viete si predstaviť, čo je 81 mg? Ak sa hovorí, že 40 až 50 mg sú onkologickí pacienti, ktorí nie sú chronickí užívateľia konopy a stáči im to nejakým spôsobom, a každý organizmus je jedinečný, pointa 81 mg THC v Čechách. Celá spoločnosť kríči, poďme legalizovať, ale neuvedomuje si, čo už legálne je. Ak sa bavíme o medicínskom využití konopy, preto CBDical, tak vlastne máme k dispozícii viac, ako by sme možno aj potrebovali. No skúste si dať napríklad
takýto nový produkt na fľašku 4 mg a pocítite účinok. Väčšina. Neužívatelia zaručene. A užívatelia 81 mg THC na jednu dávku. Ten účinok, ten rozklad toho THC na 11 OH THC pri metabolizovaní, to by bol šialene dlhý účinok a obrovská sila pri tej dávke. Takže ak sa bavíme o tom, že čo by sa malo zmeniť v tej legislatíve v Čechách alebo na Slovensku, tak spoločnosť by sa najskôr mala dozvedieť o tom, že tá liečba tou konopou a dostupnosť informácií v tejto dobe je neskutočná. Áno, samozrejme, veľa ľudí si to spája s rituálom. Ubaliť, zapáliť a užívať benefity. Rýchly nástup účinku. OK, dobre. Tak týchto ľudí zatiaľ nepotešíme. Prečo? Pretože na Slovensku tu taká možnosť není. V Čechách máte povolených niekoľko rastlín, máte to veľmi jednoduché, relatívne. Ale my, dobre, OK, zabudnime na to, že nemôžeme toto užívať, ako vaporizáciu alebo spalovanie, ale máme tu teda rôzne typy produktov s rôznym obsahom účinných látok z konopy, aby sme si mohli pomôcť pri rôznych problémoch. Čo je podľa mňa veľmi, je to úžasné. Dúfam, že nám to nezakážu. Čiže v skratke, toto je legislatíva vlastne konopného sektoru na Slovensku. 0,3% v preklade 27 mg na takúto malú fľašku. Väčší produkt, väčší obsah. A tam už iba treba dávať pozor na to, aby sme neprestrelili tú dávku CBD, lebo sú nejaké hranice, kde sa hovorí, že by to mohlo zaťažiť pečeň. A toto je zase tá osveta, že áno, niekto si kúpi produkt, vidí, že 180 mg, 80 mg a neuvedomí si, že nakoniec mu nemusí uškodiť to THC, ale nejaká iná látka. Čiže keď sa bavíme ešte o tej legislatíve, ideme do hĺbky, čo sa týka Českej republiky, výživové doplnky, ministerstva, kontrolné úrady, so všetkými pracujem. Dlhé roky. Narazil som na extrémnu bariéru a nekompetentnosť v rámci aj výkladu legislatívy, keď sa ma snažili zastaviť v predaji konopných čajov. Ako je to možné? Veď jasne, vyhláška o pochutinách na Slovensku hovorí, že listy a semena z konopy siatej, ktoré sú získané z legálnych odrôd zo spoločného katalógu pre konopu, ktorá sa môže pestovať v rámci celej EÚ, sú potravina. Listy, ktoré obsahujú CBD aj THC, to 0,3%. Tak ako je možné, že ja na Slovensku nemôžem uviesť konopný čaj ako potravinu? A ako je možné, že v Čechách o 100 km odo mňa je tu iba ohlasovacia povinnosť? Ja poviem, toto je výživový doplnok, pošlem vám papier, hotovo. A uvádzam to na trh. Žiadna kontrola. Je problém až vtedy, keď sa niekomu niečo stane a potom sa zistí cez nejaký rozbor, že tu bolo nejaké pochybenie. Čiže ak sa chceme pozerať na tú legislatívu, tak nemôžeme hodnotiť iba tú konopu samotnú. To je iba ďalšia bylina zo všetkých, ktoré sú k dispozícii na tomto svete. Čiže čo by som ja navrhoval je zvyšovať tú kontrolu. A toto je tá správna regulácia, ktorú by mal aj nejakým spôsobom možno podporiť aj finančne, aj nejakými aktivitami štát. Prečo? Však štátu má ísť o bezpečnosť ľudí. Chce zakazovať konopu? Dobre, tak nech mi dá padné argumenty prečo. A ja mu dám padné argumenty, prečo by to tak byť nemalo a ako to spraviť inak. Bezpečnosť nás všetkých ako užívateľov, aby sme sa náhodou neotrávili niečím, čo v tom produkte nemá byť. Čiže tu by sa mala komplexne zmeniť legislatíva v rámci kontroly výživových doplnkov. Ale potom tu máme ďalšiu variantu. Zberateľský predmet botanickej hodnoty. Nenavádzam na vnútorné užívanie, je to vaša voľba, čo užívate. A ja mám produkt, ktorý funguje, je v potravinovej kvalite, vyrobený na území Slovenskej republiky. Dostupný pre každého. To znamená, dosiahli sme momentu, naša civilizácia v týchto dvoch krajinách dosiahla momentu, kedy je THC legálne dostupné, produkty sú účinné, fungujú, ale legislatíva sa neprispôsobuje dobe. Veď kedy boli tieto zákony a prečo boli tieto zákony nejakým spôsobom uvedené do platnosti? Koho tým chcela a kto chcel koho chrániť? Pred čím? Dobre, samozrejme, je niečo, kde nemáme informácie, tak samozrejme preventívne to zregulujeme, zakážeme, ja tomu rozumiem. Ale pokiaľ sa v priebehu času ukáže, že máme dostatok informácií o bezpečnosti používania týchto produktov a o účinkoch a mechanizmoch účinkoch látky napríklad THC, ja nevidím dôvod, prečo by sa tu niečo nemalo rapidne a veľmi rýchlo zmeniť. Aj preto som teraz dneska tu.
A keď teda sa bavíme o tom THC, poďme sa zamyslieť nad tým, že ako to súvisí s druhou časťou tejto prednášky. A aký vedný odbor sa snažím vlastne definovať alebo definujem. Je to psychoanalýza s využitím kanabinoidov. Alebo kanabinoidná psychoanalýza. Carl Jung, Freud, Matej Bičan. V skratke, potrebujeme si uvedomiť, že čo vlastne tá konopa spôsobuje. A keď sa bavíme o THC a o bezpečnosti, 81 mg na fľašku je naozaj veľa. Sú ľudia, veľká časť spoločnosti, sa hovorí štatisticky, nemecká nejaká, čiže štatistika, polovica spoločnosti má problémy s mentálnym a duševným zdravím. Však jasné, deje sa strašne veľa vecí, svet sa mení veľmi rýchlo. A čo robí konopa? Dve veci. Balansuje to, čo není v rovnováhe, zrýchluje prenos informácií do B2 a tretia, zvýrazňuje nám to vnútorné prežívanie. A teda introspekcia, to pochopenie vlastného prežívania a príčin, dôsledkov našich problémov a trápení, či zdravotných, alebo tých psychologických, psychosomatických príčin. Lebo to, že máme rakovinu, to, že nebáme sa o genetike, o nejakých predispozíciách, bavme sa o tom, že to ochorenie, ktoré máme, drvivú väčšinu nám spôsobilo naše nastavenie, nejaké vzorce a životný štýl. Hej? To je tá psychosomatika za tým. Čiže a toto je vlastne ono, že my sa potrebujeme najskôr dostať úplne tomu jadru príčin toho problému a to je práve to zvýraznenie vnútorného prežívania cez postupné navyšovanie dávok THC, preto, aby sme sa vyhli negatívam. Bavili sme sa teraz o tom, že veľká časť spoločnosti má nejaké problémy. Hej, ja sám mám veľa víziev a trápení. A musím sa veľmi rýchlo prispôsobovať tomu, čo sa deje. A to je to, čo sa snažím priniesť tej spoločnosti. Domácu liečbu, kdekoľvek, kedykoľvek. S účinnými produktami, s návodom na používanie. Lebo na čo vám je produkt, ktorý má najvyššiu účinnosť na svete? Synergickú. Hej, najvyšší obsah možný THC, keď ho nevieme používať. Keď si dáme takýto produkt ako neužívateľ, veď mnohí z nás sme v spoločnosti, poď, vypí si, alebo poď, zahul si s nami. A dobre, kto z vás pozná aspoň jedného človeka, ktorý po použití konopných produktov zažil tzv. Bad trip? Negatívny zážitok. Jednoducho úzkosť, panický atak, alebo niečo podobné. Hej? A toto je práve ono, že my, pokiaľ unikáme vďaka užívaniu tej konopy pred tými vecami, ktoré nás trápia, tak jedného dňa sa môže stať to, že tá konopa už to nedokáže prekrývať a rapidne nám vyzrkadlí to, čo nás trápi. A to sú potom veľmi nepríjemné stavy a ja som to zažil. A musel som si tým prejsť na začiatku mojej cesty. Musel som pochopiť vlastne, prečo sa to deje. Aby som mohol vlastne potom aj definovať, či vedný odpor, alebo mechanizmy toho účinku. A toto je vlastne ono. Zase sa vracame k legislatíve, k osvete, k prevencii. Áno, postupné navýšovanie dávkovania. A keď zistíme, že nám začína nastupovať nejaká úzkosť, cez tú vnútornú introspekciu, cez to zvýraznené vnímanie a jasne definovaný cieľ, áno, chcem zistiť, ako na tom som, alebo chcem sa ukludniť, uvoľniť, chcem byť kreatívny, chcem sa lepšie sústrediť. Konopa to zvýrazňuje. Takže treba mať jasný cieľ a postupne zisťovať, aká dávka u nás funguje nejakým spôsobom, akým mechanizmom, čo to zmení na tej fyziologickej úrovni. Bavme sa o tom. Ešte si odskočím na chvíľku k tej legislatíve, hej, ministerstvo zdravotníctva, pozdravujem. Ide tu práve o to, že oni zakazujú nejaké liečebné tvrdenia. Sme pri tej psychosomatike. Tak bavme sa o tom, dáme si nejaký produkt, nejakú dávku a teraz zistíme, že sa nám zmenila tepová frekvencia. Zmenil sa nám tlak. OK, niekto má vysoký tlak, niekto má nízky tlak a zrazu rozumieme cez tie informácie na internete, na Matevej stránke alebo niekde inde, že chceme si znižiť, zvýšiť tlak, potrebujeme spraviť toto pri takejto dávke, zistiť teda, hej, či nám tá dávka stačí, či nie, lebo niekto je širší, niekto je vyšší, rozumiete? Každý organizmus je jedinečný. Ak si dokážeme pomáhať pri rôznych zdravotných problémoch vďaka týmto produktom, vďaka tejto rastline, tak musíme hovoriť o tých zmenách na tej fyziologickej úrovni a tiež na tej úrovni psychiky. Lebo to je neoddeliteľné. Na čo nám je produkt, ktorý nám vyvolá úzkosť, keď nevieme spracovať tú úzkosť v reálnom čase počas toho
momentu, ako trvá ten účinok, to sú hodiny. Čím vyššia dávka pri vnútornom používaní, tým dlhší čas rozkladu. A toto nechce nikto zažívať dlhodobo. A to je to, čo sa snažím priniesť z tej spoločnosti, že naučiť tých ľudí vnímať vlastne, ako a prečo sa im deje, čo sa im deje. Ako to spracovať, ako to prijať. To slovičko prijať je veľmi dôležité, akceptovať to, áno, deje sa mi to. A potom niečo zmeniť. A takto dokážete po nástupe toho účinku, pri nejakej úzkosti, ktorá je zvýraznená, zrazu ju spracovať a začať si to užívať. Uvoľniť sa, posúvať sa ďalej. A to je vlastne tá introspekcia a tá psychoanalýza, ktorú vlastne dokáže každý z nás realizovať kdekoľvek. Hej, mám nejaké trápenie, mám nejakú výzvu, som zaciklený, neviem sa posunúť ďalej, zvýrazním si to prežívanie. Konopa jednoducho. Ona nepríde a nevylieči zápal. Ona zvýši produkciu protizápalových látok. Čiže ona pomáha regulovať cez ten endokannabinoidný systém rôzne hladiny nášho organizmu. Všade sú. Tie receptory sú úplne všade. A teraz si zoberte, že vy zefektívnite prenos informácií v mozgu. Takže ak dokážeme zrýchliť ten samoliečebný proces nášho organizmu cez efektívne vyrovnávanie hladín, hej, pri tej záťaži, pri nejakom ochorení, pri nejakom trápení, tak dokážeme využívať tie benefity tej konopy, určitých látok alebo komplexnej konopy na efektívne analyzovanie a riešenie tých zistených príčin a dôsledkov našich víziev, problémov a podobne. A toto je podľa mňa prelomové, lebo mainstream, dobre, bavíme sa, že je veľa onkologických pacientov, je veľa ľudí, ktorí trpia úzkosťami, veľa ľudí si to kupuje kvôli spánku. Ale tak poďme hovoriť aj o tom, prečo človek trpí úzkosťou, nespavosťou, a teda. A tam je potrebné zase definovať presne, že čo tá konopa na akej úrovni mení. Čiže psychoanalýza s využitím kanabinoidov není iba nejaký marketingový názov. Naozaj by som chcel tej spoločnosti dať nástroj pri tej extrémne rýchlej dobe, ktorú žijeme, aby sme sa vedeli extrémne rýchlo vyvíjať evolúcia spoločnosti, prispôsobovať a tešiť sa zo života. To by som chcel naučiť ľudí. To chcem odozdať spoločnosti. Bavme sa, užívajme si ten život. Áno, máme nejaké trápenie, niečo nás bolí, niekto nám odišiel, hej, zo života, či umyselne, či neumyselne. Spracovať to, prijať to a zase sa baviť. Teda, čo poviete vy? Dáva to zmysel? Čiže, v skratke, chcel by som vás povzbudiť k tomu, aby ste sa nebali ponoriť sa hlbšie do seba pri akejkoľvek situácii v živote, ktorá vám není komfortná. Alebo aj pri situáciách, ktoré vás bavia. Ešte viac skúmať to prežívanie. Cez to zvýraznenie toho vnútorného prežívania vďaka účinným produktom. A toto je niečo, čo sa týka každého z nás. Je jedno, či sa chceme baviť, či chceme niečo analyzovať, alebo chceme niečo liečiť. Jednoducho tá konopa je tak univerzálny nástroj, že ja ani nepoznám asi inú bylinu, ktorú by som na toto nejakým spôsobom odporučil komukoľvek. A sám som najväčší konzument a pacient mojej vlastnej spoločnosti. Takže ja vždycky musím prísť na to, čo sa mi deje a prečo, aby som dokázal efektívne niekomu pomôcť. Ja nedokážem robiť predaj len tak. Všetci mi to hovoria. Predávaj viac, sústreď sa na marketing. Nie. Toto je výskumno-výrobný podnik, ktorý má predaj na poslednom mieste. A na prvom je spoločnosť. A ja vám ďakujem za vašu pozornosť. A nezabúdajte, Sebedikal, ale váš život, vaša realita, ktorú žijete, to je vaša voľba. Ďakujem moc. Ďakujem.